Maťo, Martin. Zakar! Hop! Maťo! Dobrá. A prechádzajte sa. Tu, 10 mi ani jeden. Nesmie sa urobiť. Tu ibu. Ešte Martin! Nemusíte behať, ale musíte sa pohnúť. Juro! Musíš aj preto podať. Behnúť. Marko sa stal dole. Tak behaj. Marko sa stal dole. Ešte takto pošúchané už ide. Poďme. Prečo som vám podal dole rukami? Už choď, Martin! Vystrel! Aj porakom! Bojona! Bojona, Maťko! Nedávaj si od nohy. Vidíš, že sa to dá, Martin. Out máme, out! Keď vybehneš. Maťo si ďaleko od hráča, Jacob, nič mu nekričí stále. Hugo je ďaleko od hráča takisto. Preber! Maťo, to je tvoj hráč. Boha živého. Filip, povedz. No čo je za zakončenie, Filip? Poď! Staň pred branou! Paťo, 1 na 1, urobíš, Paťo, urobíš 1 na 1, v pohode. Neskoro, Hugo! Pušti tu! Hugo, tancuješ jak panenka, Kručička, dôraznejšie ešte! Otoč sa už. Dôraznejšie! Niko vyššie! Maťo! Povedal, že si ja predpokladať, že on tu bude hrať, dostane. A predveduje odkopnúť mu to. Môžeš vystrelať! David na prvú, kým padne lopta, potom už má iný odskok. Túnik, David! Poď! Paťo, veď nezmatkuj, daj to nazad jemu a Hugovi, na čo si dávaš 30 Niko, odkopov. Bojonu! Ostaň trojku, Vyššie, Maťo má trojku, posuň sa vyššie. A šotníka daj! Bojona, daj mu to. Poď do nej! Dolob, Paťo, nie odleč. Preber! Poď! Otoč! Škoda. A vystrelte už! Jacob, oni vôbec nestoja pri hráčoch a vôbec im nekričí. Paťo, ty vôbec nemáš hráča, Hugo takisto. Rozhodca odpíska, nechaj tak. Maxim hore. Nemôžeš byť od neho 4 metre. Buď! Však on si stále ide pred tým, ako je voľný. Hugo, na tesno ho budeš mať. Maťo, na tesno. Poriadnu Odo, strelu daj. Maťa, Bránu traf, len bránu traf. na čo ti je búš, Jacob, na čo ti je búš. Nebíjaj to, bránu traf. To je ona. Poď. Poď, jeho kľúci na už. Nevadí. Prúčie ešte. Maxim! Viac utoč druhú stranu. Chytaj. Teraz ho máte. Nevie. A ty vieš? Viac ako Sa nehambíš tomu detku povedať, že nevie. nevyprávaj tu. Zhadzuješ. Bude by sa páčilo, keby tomu si tam niekto vyklikal, že nevie. Môžeš! Ale chytaj to do ruky. Hugo, záver ale už. Teraz Martin. To je ono, Paťo. Veľmi dobre. Ideš, Martin. Filip, zbytočne tam skáčeš. Čo hovorím ja? David! Ty tam nemôžeš ísť. Martin, udrž si. Poď do ňo, Maxim. Nevadí, nevadí. Kontroluj. Hraj! Ľud.
musíš mať. Tak. Kiko, však sa na dlho na čiare. Poď. O, tam vidíš, to máš. Neskoro! Paťo! Kiko! Poď sa. Poď akú Paťovi, že tá štornoval. Paťo! Hej, nekomentujte. Paťo! Paťo! Hej, Petro, musíš vidieť mu akú bodku. Vráť si naspäť loptu a už to nerobte s tou šaškareň. Maťo, si strašne ďaleko od hráča, poviem ti to ešte raz a už si je zahrať. To mňa nezajíma, máš svojho hráča, kto má svojho. Maťo, veď to bol tvoj hráč, kde si bol? Poď ešte, David! Ešte bojuj, David. Chod dopredu, Liso. Presnejšie, presnejšie. Presnite tie príravky. Nazhavený, veľmi zakasovať. Svoje ono, Paťo, jednoducho. Filip, poď do toho. Hugo, vypýtaj si od neho. Kriky! David, poď! Ťuk! Poď! Do nohy! Poď! Preber si ho, Martin. Poď, Paťo, poď. Tam poď. Ešte. Ideš! Strelaj! Joni, kopni ho, Kiko hlavičku je. Juraj! Mišo hlavičku je, poďme. Dobrá. Teraz 6. Ale musíš ju mať, kde si ju má vtedy, keď ti dal góla. David, či oni, Maxo, nechceš trošku prestriedať? Oddychni si, môžeš? Dobre, sa pýtam. Marek, odrazená lopta, Ostaň, Marek, odrazená lopta je tvoja. Proti! Škoda, musí byť ten odskok presný. Ale to bolo pani pekne, aj keď si center odpočal, je to podľa. Bola šata, ale teraz, David, kopni to. David! Michal, niečo sme si povedali. Mážo, Daj do toho viac, Miško, daj do toho viac. Poď, Maxo! Gabo, to je nič, Gabo. Žltá. David! Marek, odskoč si. Poď, Maťo! Maťo, ešte! Maťo! Dobrá, David! Riky, tu poď! Poď, Maxim, ty máš loptu, musí si. Poď mu rýchlo, počkare. Poď, na čo sa díváš? Dávaj, cez neho. Poď, musíš hodiť za mňa! Joli! Za ňou. Odpejni sa inde. A teraz tam budeš chýbať, nie? Za tebou! Dobrá lopta. Riky! Odino! Musíš ňou práve. Kopni preč, Johnny. Skús! Toto využívajte. Maťo, Peško, bez prebranu. David! Poď! Iško, teraz sa Kiko, neuhynajte tej lopte, hlavičkujte ju. Marek, odrazená. Gabo, pýtaj. Von! Kačerík, stredy riska máš
teraz. Stredný záložník. Kiko. Dobre. Stredný ihriska. Načerik. Stredný ihriska. Keď poviem Kiko, tak sa prehľad diváčov. Divaj. Číhame, Marek, Gabo, Niko, hoj. Ďaleko si! Máš, David. Počkaj, David. Michal, Johnny bol voľný, mohol si nahrať. David, vyšli to. Poď! Poď teraz! Potlač! Chod, Samo, chod! Ešte. Dobre, Mateo, dobre, Martin. Maťo, Maxim, Zakaž na loptu stále, nepríjem ku tebe ona. zakaž tú cenu, zaviac. Tak ideš proti lopte musíš ísť. Oni sa ti uhnú. Koľkokrát som si to vraveli? Proti lopte. Marek, fúvaj dozadu, bež na loptu. Aj Maxo ide. Ešte. Aj oni to nemáš. Aj ty Sanko, jednoduchšie, Sanko! Dajte, nekomentujte. Mali aj ty stáži. Máš, David, rozohraj! No, škoda. Musí prejsť tá lopta. A on ti zbieha na ľavú stranu. Martin, behni tam. Hráčom poď. Galvanek. Kiko, Galvanek. Musíš ísť s tým hráčom, ktorý zbieha. Nemôžeš nechať stopera samého. Posuň! Ťuk! Teraz Kristián! Martin. Máš, David. Hop. Krčie, máš ho. Posuň! To je dlho! Dobre, To je ona. tajmu. Ťuk! Chod, Marek, Citom! To sú všetko zašiváky. Citom! Maxo! No nedá sa, nerozčuj sa, poďme znova. Sústredte sa na Zaličine. Náha tam je a to je všetko. Máš ho. Preber. Maťko, bojíš sa, nechce sa ti, alebo čo? Hraj. Nekomentujte. Hraj. Maťo, vaj ho! Stoj. To je ono, Martin. Hore hlava. Máš, teraz do ňo. Máš. Dobre, David, priprav sa. Môžeš? Môžeš, David. Poď sem. Teraz. Ťuk! Škoda, neprešla znova. Poď s ním, Ešte! No a čo? Drží si dlh. Martin, poď. keď viete hrať futbal, musíte sa vedieť, musíte odliecať. Ale keby som im to nebol rozprával, rozumieš, že oni videli o jednej, či o druhej, oni videli semietky. A ešte dresy som im donesol jedným podkom. Poď. Davidko, ťuk! To je moc. S citom. Nedávajte s citom. To zaháňate hráča. On sa nabehá zbytočne. Poď. Davidko, tak s citom mi to daj. Bez toho hráča, keď už sa nedalo, keď tam bola 5 hráčov. David, dozadu!
Hugo, tempo na druhú stranu. Dotyk do nohy. Znova na hračka. Na hračku, tak. Prvej Paťo si mal dávať. Poď. Neboj sa. Nenechaj sa, jedným momentom. Teraz hop, to je ona. Paťo, vracaj. Matej, on si nemôže na hračke stojíš pri hračovi. Odputaj sa mu. Jediných sa mu odputaj. Dodo ostane, choď Paťo, Dodo ostane, choď. Poď. Daj, nesťažuj sa. Daj aj ty, rozdaj. Čo si myslíš? Ťa budú ofúkovať? Maxo, futbal bolí. Poď, Palo, za ním. Teraz doma. Nie, pozor, chrbát. Chrbát taký. Čo to znamená pozor? Na čo to je dobré? Na čo to je dobré? Hrajte. Poď na kraj, daj, poď za ním. Hop. Už. To je ona. Znova, hop. Hej! Maxo, po dole. Daj hore! Nie je potrebné do špora, do takýchto súbojov. Na čo to je dobré? Na čo to je dobré? Sportanice a podobne. Hugo! Teraz, to je ona, prejdi si. Hugo, rozmení sa mu. Hugo, vracaj! Druhá strana. Jakub! Tomáš, pýtajte slopku, Tomáš! Kupko! Tomáš, píni sa. Tu je hráč. Nie je to škoda. Ty už si bol tak blízko pri ostane. Aj si na seba pozrela. Pozor! Nedívaj sa na tréning, nedívaj sa na loptu, sa dívaj. Niko! Čo bolo? Co je? To máš rozstrel, to všetko. Tak je taká zima, že to nepotrebuješ. Poď samo! Ešte samo! Škoda. Jeden z vás! Jeden z vás! Všetko bolo dobré, až na ty strkách. To je zbytočné. Na špičkách, Paťo, loptu preč odtiaľ. Filip dole. Nie, Blažené buď to. Stoper. Hugo, poď. To je peťka, to odkopnú, tam to není. Citom. Nevidel som vás s citom, pekná prihrávočka, alebo taká tá strelová. Vychutnaj si to! To je ona, David, to je ona, zrýchli! Červený, Maťal. Dávaj, pošem ho! Vyves.
Samko, samo. Kde to máš? S takýmito nohami. Keď vystrelí, Sid musíš rozprávať. Ak sa tej lopty, neboj sa mu. To je ona, posunul ti ju. Druhá! Ej, neskoro! Čakáš! To je ona, prvé. Ukážte sa mu! Hod proti! To je ona. Juro! Dole! David! Vynikajúco! Preč! Daj tam tu! Daj! Podrž! Ešte, nenechaj sa zlákať. Podrž to s kikom! Teraz. Hráme David, skop, to poď! nebeha. To je ono. Áno, hraj! Daj Denis má! Maxim hrá! Škoda, Ono, presne. preber si a nahraj. Daj To je Maxim ono. hrá! Je to lepšie Ešte raz. Daj mu to teraz. Bojuj ešte tam. To je ono. Poď Patrik, poď, David, poď. podolu rýchlo. Aďo, podole! Kiko! Nie, Kiko, lava! obrana. Čo si Lava hrá? obrana. Zálohe. Martin je v obrane. Pohrá. Poďme. Martin. Musíš ho takto držať. Teraz máme Miloš. Inak bol teraz musí ísť ty od neho. Poď od neho preč. Nie tam. Tam do stred Do viacej. stredu si poď tam, ale keď majú oni loptu, To ďaleko si ono premenil. David, poď! Tam. David, to je To, také, no. Kiko, dívajte sa, ako si vystrelí oni hráč. Kito! Dobrá, nechaj tak. Martin! Maťo, a lopta mala ísť von. Maťo, toto chytaj do ruky, to môžeš, to sú tečované. Teraz! Veci vypýtaj. Neskoro, znova! Kristián, na loptu sa dívaj, nie na hráča, čo robí, na loptu. Vybehni o trošičku skôr. Tá sekunda tam rozhoduje, keď máte loptu alebo nemáte loptu. Maťo, Poď, mohli ste si dať aspoň jeden. Poďme. Vili, vypýtaj si loptu. Vili, vypýtaj si loptu. Hrajte, chalani! Proti! Dajka, čo sa dívaš? Kristián, Maťo, poď. Kačerík. Vili, predový, Hugo pravý. Tiko, ty chceš ísť dole? Maťo, poď. Nie. Preto už hovorím priezviskami, keď to máte zvané Kristián. Ale vidíte si vodu za chvíľu znova. Do stredu, ale. Do stredu. Škoda toho, poď. Nechali ste voľnú. Na cestu. Samo! Brava! Daj tu brazovku. Daj sem tu vodu. Lumáš! Hej! Sa na to díval. No, tak Daj!
Martin, ideš s hráčom, neskoro! Piko! Filip, Hugo, pýtaj slobodu. Na kríž mu nech ti dá. Choď, Hugo! Tréner. Jejko, proti lobne! Nemôže tak, to nechá na šote šuta? A otoč! Hugo, vypýtaj si tú lobdu. Nakryť hlasnejšie, neboj. Nahraj aspoň raz. Kiko povoluje. Kristián. Očerň na bokov. Nie, ako, ostan tam. Keď to bolo 1-0, tak je o čo hrať, ale teraz hraj, aby sme kombinovali. Ukáž mi to konečne. Jeden čestný, ale oni musia dať. Naši. Martin, behni viacej rýchlejšie! Hlbšie obrany! Vodou! Musíš dať aspoň jednu nahrávku. Kľud, Hugo, veď hraj, neboj sa. Hraj, kľudne hraj, hore hlavu. Musíš dať jednu, koľkokrát si To dávaš na pätinu, však hraj podľa seba. Neboj sa. Filip, 1-1. Hugo pýta, Marek pýta, Jejko, už sú voľní, pozri. Robí lopku sebe. Pusti, ja mám. Hej, tomu ide! Tomu ide! Tam ubení! Gábo, poď! Gábo, poď! Gábo, poď dole! Vyves! Martin, poď! Martin, poď! Kristián, poď dole! Ja to platíme, nie? A nie málo. Máš? Paťo! Podole! Máš, strácaj si, to je ono, strácaj si. Neboj sa. Vykakuj. Ono, lebo za tebou je. Teraz. Minúta. Nastavte, keby som tam bol, tak